Biely švajčiarsky ovčiak je plemeno, ktoré bolo relatívne nedávno uznané, avšak má hlbokú a bohatú históriu. Hneď vysvetlím. Spoloční predkovia nemeckých aj švajčiarskych ovčiakov majú svoje počiatky v strednej Európe, kde pracovali s dobytkom či slúžili ako spoločníci šľachtických rodín. Najstarší záznam o bielých ovčiakoch pochádza z Alsacka-Lotrinska. Habsburgovci boli prvým rodom, ktorí systematicky chovali bielých ovčiakov v tejto oblasti. Existujú správy, že dvorné dámy boli okúzlené vzhľadom a farbou týchto psov, najmä keď ladili s nádhernými bielými lipicánmi, ktorí ťahali kráľovské kočiare. Habsburgovci mali vplyv po celej Európe a tak priniesli popularitu svojim bielým ovčiakom. Tento chov sa teda snažili napodobniť aj iné šľachtické rodiny, ako napríklad Hohenzollерnovci. Neskôr, v 19. storočí v nemeckom Durínsku vykazovali miestne ovčiaky vlčí vzhľad, charakterizovaný štihlými papuľami a vzpriamenými ušami. A disponovali viacerými farbami, vrátane bielej. Medzi nimi bol Greif von Spavasser, biely ovčiak z Frankfurtu, ktorý upútal pozornosť na hanoverskej výstave v roku 1882. Získal ho barón von Knick, ktorý Greifa kryl so sučkou Lotov, hlavne preto, že oba psi mali vzpriamené uši, čo bolo želaným znakom nemeckých pastierských psov v tej dobe. Ich dcéra, Len, bola nakrytá psom Castorom a toto spojenie vyprodukovalo Hektora Linkerscrein, neskôr premenovaného na Horanda von Grafrath, najslavnejšieho ovčiaka, ktorý sa stal základom a vzorom pre neskorší chov nemeckých ovčiakov. História plemena začína s armádnym dôstojníkom jazdectva. Kapitán Max von Stefanitz túžil vyvinúť plemeno psa vhodné pre všestrannú prácu. Všetko sa to začalo na výstave psov v Karlsruhe, na západe Nemecka, kde si kapitán všimol stredne veľkého, žltosivého psa pripomínajúceho vlka. Tento pes bol obratný, silný a mal vytrvalosť, stabilitu a inteligenciu. Vyžadoval minimálny tréning a preukázal nesmiernu zručnosť pri minimálnom vedení. Tento výnimočný pes nebol nik iný ako Hektor Linkerscrein, neskôr premenovaný ako Horand von Grafrath. Potom, ako ho von Stefanitz zakúpil, z neho urobil prvého registrovaného nemeckého ovčiaka. Von Stefanitz založil Verein für Deutsche Schäferhunde, SV, alebo klub nemeckých ovčiakov, pričom slúžil ako jeho prvý predseda. V krátkom čase zjednotil formu a typ plemena a vypracoval štandard založený na mentálnej stabilite a pracovnej využiteľnosti. Kapitánovými základnými princípmi boli úžitok a inteligencia, pričom tieto vlastnosti prioritizoval pred exteriérom. Inak povedané, dobre vyzerajúci pes stratil hodnotu, ak mu chýbala inteligencia, správny temperament a vrodená efektivita na to, aby slúžil ľuďom. Tento fakt bol kľúčovým pre bielých potomkov nemeckých ovčiakov, ktorí sa vo vrhoch objavovali často, aj vďaka génom Horandovho predka Greifa. Navyše, aby upevnil krvnú líniu a požadované vlastnosti, von Stefanitz často kryl Horandom a jeho bratom Usom aj v rámci príbuzenskej plemenitby. Chtiac či nechtiac, tak posilnil prítomnosť bielých génov v genetickom fonde plemena. Významný syn Horanda, Hektor von Schwaben, napríklad kryl svoju polosestru a dcery svojich synov Beowulfa, Heinz von Starkenberga a Piotr Grey. Z línie Beowulfa sa často objavovali biele varianty, ktoré napríklad reprezentoval známy plemeník Bernhard von der Sievise. Keďže Nemecko prechádzalo industrializáciou a pastierská tradícia tak upadala na začiatku 20. storočia, von Stefanitz predpovedal možný úpadok svojho nového plemena. Aby tomu predišiel, vymyslel rafinovaný plán. V spolupráci s políciou a klubmi pracovných psov vyvinuli špecifické testy v sledovaní, poslušnosti a v osobnej obrane. Von Stefanitz potom presvedčil autority, aby zamestnávali nemeckých ovčiakov v rôznych odvetviach štátnej služby. Prvá svetová vojna zvýšila dopyt po plemene, pretože psi sa preukázali a pracovali pod Červeným krížom, alebo ako poslovia, dodavatelia zásob, strážcovia, sledovatelia či ochrany psi. V tejto dobe sa nemecké ovčiaky, vrátane ich bielých variant, stali najvyhľadávanejšími pomocníkmi ľudí. Kým von Stefanitz mal dohľad a vplyv nad klubom, chovatelia nepridávali veľký význam farbe nemeckého ovčiaka. Primárnym kritériom zostávala pracovná kvalita psa. Avšak to sa začalo meniť v 30. rokoch 20. storočia s nástupom nacistickej strany v Nemecku. Počas týchto rokov počet nacistických členov v klube nemeckých ovčiakov zrastol a tak získali väčší vplyv na chov, čo nakoniec viedlo k odstaveniu von Stefanitza. Po jeho smrti v roku 1936 sa klub a jeho plemeno definitívne zaradilo pod nacistickú stranu. Požiadavky na služobné psy sa zmenili a kvalita ovčiakov, čo sa týka využiteľnosti a zdravia, sa zdala horšou a horšou. Strana, ako to robila všade inde,
Aj tu potrebovala výhovorku a obeteného baránka. V chybnej medicínskej a genetickej vede, ktorou hýbala pochybná stranická mentalita, boli rôzne plemenné vady priradené génu pre bielu farbu srsti. Problémy ako hluchota, slepota, albinizmus, mentálna nestabilita, sterilnosť či strata húževnatosti sa spájali s bielými psami. V roku 1933 klub odmietol bielu farbu, pričom ju zaradil ako vadnú vlastnosť plemena a odmietol zaregistrovať bielých psov, pokiaľ nevyhoveli starým normám nemeckých ovčiakov. Bez moderných technológií dostupných dnes, ako je napríklad genetické testovanie, sa falošné presvedčenia o bielej srsti ako plemennej vade rozšírili po celom Nemecku a ani druhá svetová vojna ich nezastavila. V roku 1959 klub označil biely variant ovčiaka ako albína a štandard sa zmenil tak, aby zakázal používanie psov, ktorí boli viac ako z polovice biele. Biele šteniatka boli vyberané z vrhov a psi, ktoré ich produkovali, boli považované za nežiaduce pre chov. Biely ovčiak bol teraz v smrteľnom nebezpečenstve, pretože všetky európske krajiny okrem Anglicka nasledovali nemeckú normu a rovnako tak odstránili biele varianty zo svojich štandardov. Po týchto krokoch sa naraz dalo, že biele ovčiaky zaniknú. Našťastie, skončenie chovu bielých ovčiakov v Európe neznamenalo koniec celosvetovo, vďaka udalostiam, ktoré sa udiali ďaleko pred zákazom bielej srsti v Európe podľa nemeckých noriem. Anne Tracy, oddaná obdivovateľka bielých ovčiakov na Habsburskom dvore, zohrala kľúčovú úlohu. Keď sa nemecké ovčiaky začali formovať na začiatku 20. storočia, sama sa stala chovateľkou a doviezla mnoho potomkov z luchusovej línie do Spojených štátov. V roku 1917 sa v jej chovateľskej stanici narodili 4 biele šteniatka: Edmund, Eadris, Erik a El. Tieto psy boli teda prvé biele nemecké ovčiaky, ktoré boli zaregistrované v Amerike. A rovnako sa tak aj započala nová iniciatíva prvej, čisto bielej pokrvnej línie na tomto kontinente. Ďalšie ovčiaky doviezla Geraldine Rockefeller. Vo svojej chovateľskej stanice Giralda Farm chovala čisto čierne, farebné aj biele línie nemeckých ovčiakov. Vďaka kvalite jej práce množstvo dnešných línií siaha do chovu tejto stanice. Ďalšie známe stanice v Spojených štátoch, ako napríklad Stonyhurst, Grafmar alebo Longworth, nasledovali jej príklad a zaradili bielých psov do svojich chovateľských programov. Neskôr veda odhalila, že biela farba vzniká z recesívneho génu, ktorý neovplyvňuje zdravie alebo pracovné vlastnosti psov. Napriek tomu mnohí chovatelia chceli napodobniť nemeckú cestu a bojovali proti bielej srsti aj v Spojených štátoch. Na ochranu bielých nemeckých ovčiakov bol preto v roku 1964 založený americký klub bielých ovčiakov, neskôr premenovaný ako Medzinárodný klub bielých nemeckých ovčiakov. Avšak opozícia proti bielej farbe bola silná. V roku 1968 americký klub nemeckých ovčiakov revidoval štandard nemeckého ovčiaka a vyhlásil bielu srst za diskvalifikačnú chybu na výstavách. Avšak stále dovolil zaregistrovať bielých psov v americkej kinologickej organizácii AKC. Táto situácia spolarizovala tábory a mnoho členov ochranného klubu sa rozhodlo, že budú chovať iba biele línie a nebudú miešať psy s ďalšími farbami. Navyše, biele ovčiaky získali popularitu vo filmovom priemysle. Herečka, chovateľka a trenérka psov Dorothy Crider produkovala psy, ktoré sa stali filmovými hviezdami. Takou sa napríklad stal Harvey Bienle Steve Offner alebo Chinook a rovnako aj jeho syn White Shadow Crider, ktorý vyhral cenu za najlepší herecký psí výkon a objavil sa v 168 filmoch. Samotná Dorothy sa postavila proti diskriminácii bielých psov, tvrdiac, že biele ovčiaky majú rovnaké vlastnosti ako psi iných farieb. Biele ovčiaky pokračovali v rozvoji v Amerike a aj keď boli technicky stále pod záštitou plemena nemecký ovčiak, postupne si začali vytvárať svoju vlastnú špecifickú identitu. Tieto rozdiely sa naďalej prehlbovali, až viedli k rozkolu, keďže starý domov bielých ovčiakov sa o nich opäť začal zaujímať. Vrchol príbehu bielých ovčiakov sa začal v roku 1967, keď sa Agatha Birch vrátila do svojho rodného Švajčiarska z Ameriky aj s bielým ovčiakom, ktorý sa volal Lobo a White Birch. Krátko potom sa k nemu pridala aj biela fenka White Lilac of Blinkbonny z Anglicka. Ich spoločný vrch bol ako prvý oficiálne zapísaný do chovnej knihy, čím sa tento pár stal základom bielých línií v Európe. Nové línie, ktoré sa nazývali Shangri-La Lines, sa postupne premiešali s roztrúsenými zvyškami bielých nemeckých ovčiakov z Európy, ako aj s ďalšími americkými a kanadskými importmi. Jedna zo švajčiarskych línií bola udržiavaná Kurtom Kronom. Jeho chovný pár, Kokes Mahalo a Shangri-La Sweet Girl, vyprodukoval plemenníka s názvom Champion von Kron, ktorého zakúpil Nemec Martin Faustmann. Psa priviezol do Nemecka a ten mal významný vplyv pre obnovu chovu bielých ovčiakov v strednej Európe. Dánska rodina Timmermanovcov priniesla 2 psy z Kanady, Hufprint Utopia a Hufprint Oukan. Zo spojenia týchto dvoch psov
sa narodil pes s názvom King Misty of the First Choice. Hufprint Auckland neskôr zahynul pri autonehode, avšak cez svojho syna naďalej významne ovplyvňoval vývoj plemena na severe Európy. Po nejakom čase prišli do Holandska dva ďalšie kanadské psy, Bergeron Spaton a Winter Palace Masterpiece, ktoré vytvorili ďalšiu samostatnú európsku líniu. V dôsledku novovznikajúcich ohnízk sa po celej Európe šíril veľký počet čistokrvných bielých ovčiakov. Tento raz však chovatelia nemali v úmysle bojovať o reintegráciu plemena do línie nemeckého ovčiaka. V tomto momente sa už začalo vytvárať nové plemeno a v roku 1989 chovatelia vo Švajčiarsku založili spoločnosť bielých ovčiakov Švajčiarska, ktorá zjednotila registrovaných psov z Anglicka či Ameriky a zahrnula aj lokálne európske neregistrované psy. Táto spoločnosť sa stala registrovanou organizáciou v rámci Švajčiarskeho klubu chovateľov psov v roku 1991, čo umožnilo psom byť oficiálne vystavovanými ako biele ovčiaky po celom Švajčiarsku. Ďalšie krajiny, vrátane Holandska a Nemecka, následne urobili rovnaký krok a biele ovčiaky sa začali oficiálne objavovať na výstavách a bonitáciách. Ako sa nové plemeno stalo populárnejším, FCI alebo Medzinárodná kinologická organizácia po mnohých rokoch a mnohých petíciách chovateľov provizorne uznala toto plemeno pod novým názvom Biely švajčiarsky ovčiak. Švajčiarsko bolo označené ako krajina pôvodu, hoci teraz už viete z tohto videa, že takmer polovica sveta prispela k vytvoreniu tohto plemena. V roku 2002, keď plemeno preukázalo svoju vitalitu, FCI oficiálne uznala bielých ovčiakov pod štandardom FCI 347. Bol nežiadúci a neraz považovaný ako zdegenerovaný, no teraz sa biely švajčiarsky ovčiak teší čoraz väčšej popularite po celom svete. Jeho vývoj je teraz odlišný od jeho nemeckého príbuzného, nielen vo svojom vzhľade, ale aj v jeho charakterových vlastnostiach. Cesta bieleho ovčiaka sa stále formuje a bude veľmi zaujímavé sledovať jeho ďalšiu budúcnosť.